Čaute borci, ja vás vítam pri ďalšom novom videu. Hello friends, good morning. I am going to make a new video. Možno niektorí sa čudujete, kde sa to nachádzam a samozrejme ľudia, ktorí ma sledujú na Instagrame, tak vedia, že sa nachádzame v novom štúdiu. Tento týždeň som si dal záväzok, že toto štúdio dokončím, čo sa teda aj stalo a máme tu teda nové štúdio. Tak ja dúfam, že sa vám bude páčiť a budem sa vám hlásiť z tohto miesta. Mimochodom, sorry, ale ide na mňa nejaká choroba. Vydrž, kamoš, sme tu. Takže musím sa dať nejako čím skôr dokopy. Skôr ako budem chorúčky, tak som sa rozhodol, že natočím toto video. No a teda, ak by niekoho zaujímalo, o čom toto video bude, tak to bude o našej Audinke. Ako dobre viete, tak je to môj nový projekt. Strašne by ma zaujímalo, či sa tu nájdú ľudia, ktorí ma sledujú už tak dlho, že by si pamätali video, ako som sa s vami stavil a dal si vytetovať logo AliExpress na ruku. Ideme na tú kerku. Napíš mi to dole do komentáru, fakt ma zaujímalo, že či naozaj tu mám ešte veľa takých tých skalných fanúšikov. Ale prestaň. Veľmi by ma zaujímalo, či ešte tu mám takých tých skalných sledovateľov, takže napíš mi to dole do komentáru. Toto video nespomínam len tak pre nič za nič. Rozhodol som sa teda prelustrovať poriadne AliExpress a poobjednávať nejaké diely priamo na Audinku, aby sme neporušili tradíciu. Mimochodom stávalo sa mi dosť často, ešte keď som tuningoval, alebo tuzingoval, alebo upravoval oktávku, ktorú dobre samozrejme poznáte. Sa mi stávalo, že ľudia mi napísali, kde som kúpil toto, kde som kúpil hento. Pritom jednoducho, ja keď objednávam diel, tak vždy to spomeniem vo videu, alebo teda snažím sa to čo najviac vám ukázať, kde to objednám a tak ďalej. Aj tak sa stáva, že ľudia mi píšu, kde zoženú túto vec. Preto bude toto video ideálne pre ľudí, ktorí budú chcieť vedieť, kde objednať tento diel. Okay. Automaticky, ako náhle niekto mi napíše, tak ho presmerujem na tento link, kde si to nájde. Takže ak sa to teda bude diať, tak ťa týmto pozdravujem. Serus. Poďme sa rovno na to vrhnúť. OK, borci, takže dal som sa trošku do prítmia a ideme na to AliExpressík. Poďme na to. OK, ako si môžete všimnúť, tak už niečo som už si pozeral, ale ideme na to systematicky samozrejme. Takže to znamená to, že ideme od predku. Vpredu, mračitka, to nechcem. Dáme lipo, určite lipo. Ale čo dám dať vyhľadať lipo? Nie. Bumper. Splitter a univerzál. Skúsiť šušen. Sorry za moju angličtinu, hej, musíte pochopiť, že no, berte to s rezervou, hej. Ja dám iba takto body a dúfam, že niečo nájdeme. OK, takže takto, sú tu rôzne plastové splitre, veľa z vás si tieto splitre dáva, ale mne sa osvedčil tento gumenný splitter. Aspoň minimálne ide zima, minimálne na tú zimu, aby som mal tento gumenný, pretože ako viete, hej, chytíš nejakú ľadovú kryhu alebo niečo a neulomíš si ten splitrík. A ako decent si myslím, že toto stačí. Je tu meter, ale my potrebujeme 2,5 metra. Vychádza to spolu 12, 13, 16 eur to vychádza, čo si myslím, že je fajn cena. Veľmi férová cena na to, že máš malé lípko dole. Nechcem z toho robiť nejaké obrovské plastové čudo. Dáme si tento, mali sme to na oktávke, ideme ďalej do košíka. Dobre, takže predok máme, čo sa týka Aliku. Chcelo by to nejaké boky. Nejak dám Fender? Fender, to je tuším blatník, nie Fender, bože. Fakt sorry za moju debilnú angličtinu. Fú, tu je toho, to je asi nadlho. Páčili by sa mi tieto veci. Už som to raz videl na aute a to sú také, akéby také plutvičky tam. Ja si vždycky pozerám túto recenzie. Vždycky dám vyhľadať fotky, ako to naozaj reálne vyzerá, lebo takto to vyzerá, povedzme, že dobre na tej fotke, čo dáva inzerent, ale skutočnosť môže byť úplne iná. Mám s tým skúsenosť, takže OK. S týmto sa ešte pohrám, nad týmto ešte pouvažujem. Čo ja potrebujem teda objednať je... Videl som tam taký univerzálny difúzor, alebo teda, ja neviem, či to je difúzor, to je len nadstavec na nejaký difúzor, ale možno by som ho objednal. Uvidíme, spravíme si recenziu, či to bude dobre vyzerať, aby som o tom nekecal, rovno vám ho ukážem. Toto je ono. A rovno tu vidím ďalšiu vec, OK. Dobre. Máme tu takýto difúzor, ale nechcem, aby bol takto z viacero častí, ale aby to bola jedna časť. Čiže niečo takéto, ale nechcem, aby to bolo rozdelené. Hej, to je všetko rozdelené, ja to nechcem rozdelené, chápeš, že ja si to rozkliknem a mám to rozdelené na 3 časti. Možno aby bolo lacnejšie poštovné, tak ja neviem,
Nič, hľadám ďalej, musím ho nájsť. 100% tu musí byť. Toto, že by bolo ono. No, ale to má málo plutiev. 2, 4, 5. Ja potrebujem 7 plutvové. Chápeš, dáš tam niečo také malinké, len aby sa nepovedalo a bude to vyzerať na... OK, asi to mám. OK, dobre. Tu sú rôzne tieto difúzory, inak toto je hrozné, toto by som si nedal na auto. Proti gustu žiaden dišputát, ale nelúbi sa mi to. Toto je on, môjho srdca šampión, toto budeme musieť objednať. 2, 4, 6, 7 plutvičiek, 86 cm, máme to za 30 €, rovno to asi aj dáme do košíka. Sú tu všelijaké rôzne iné, ale nebude to vyzerať dobre. Nechcem, aby to bolo proste tam príliš také okaté, také aliexpresovské, ale môžem sa myliť, možno to nebude dobre. Každopádne za 30 ideme do toho, do košíka, pokračujeme ďalej a hneď za tým som tam videl jednu vec. Viete to takéto, ja neviem, lízatka, alebo jak to mám nazvať, ale to je moc, toto jak je vyhnuté tu hore, teda tam v tom rohu, to sa mi nepáči. Nejdeme z toho robiť raketoplán. Musíme to ladiť tak decentnejšie. Keď tam dáme tieto AliExpressové veci, tak sa to potom časom trošku vyladí a bude to úplne, že... Vieš čo myslím. Ale toto napríklad som dával aj na oktávku. Mimochodom vždy objednávam čiernu lesku, žiadny karbón, čierna leskla. Nemusíme o tom nejako veľmi kecať, ale toto by som mohol tiež objednať. Ten názadný nárazník, dával som to teda na oktávke vzadu, je to decentné, skoro to není vidieť, ale všimneš si to a nevyzerá to podľa mňa vôbec zle. Šup s tým do košíka, však ale čo si, 4,62 a 2 €, 6,60, však to ani meničko nemáš za to. Nech sa páči. Keby to bolo zlé, tak vám to hodím ako do súťaže, ak chcete. Každopádne stojí to za vyskúšanie. No dobre, ale čo ma zaujalo je táto vec. Uvažoval som o krídle, RS-ovom krídle alebo niečo také, ale videl som toto v jednom videu, túto vec, je to taká násadka krídla a myslím si, že to vyzerá dosť dobre. Akože, vieš, také len taký lajťačik. A zase čiernej lesklej, ja si myslím, že to stojí za skúšku a máme to... Hlavne nechcem tu mať vyrazené to šport, to je hnusné. Ako je to síce z vrchu, nie je to ani vidieť, ale... No, toto je ono. Takže bez toho nápisu šport a v čiernej lesklej. Keď to nebude čiernej lesklej, tak si to dostrkneme. Je to síce za pajdu, je to už celkom dosť za takú blbosť, ale možno to bude dobre vyzerať. Keď nie, tak ja neviem čo s tým. Kúkaj, aha, originál. Toto mám rád, tieto originál fotky, ak to ľudia pridávajú. To také, no však uvidíme, toto je zvláštne auto, na také nejaké auto by som to asi ani moc nedával. To je to na Leone. Vidíš, toto je taký šiltík, to tam dáme, to bude dobre, uvidíte. Toto je BMWčko, neviem čo to je, jednotkové, ale trochu to pripomína nejaký ten Avant a ten šilt tam podľa mňa dáva celkom dobrý taký look. Nič, je to za pajdu, není to úplne najlacnejšia záležitosť na to, aká to je blbosť, ale ideme do toho. Urobíme si aspoň nejakú tú recenziu. Takže do košíka šupiky, poďme tam. No, ja by som dal teraz vyhľadať konkrétny model, teda Audi A4 B8 a pár nejakých zaujímavých vecí som tam videl. Tak sa volá kufor. Trunk, window. Mám niečo teraz v hlave, že čo som chcel nájsť a neviem, či trunk je kufor. A toto je ono, borci. Toto sa mi hrozne páči a hneď to dávam do košíka asi. Je to za nejakú 20 a sú to takéto tieto, ja neviem, jak to mám nazvať, šiltíky, nie. Také aerodynamické, také vodítka z boku. Jak sa to nazýva, bože, napíš mi to. Ja neviem, jak sa to volá, ja som jak dement, ale som chorý, tak prepáčte. Nič. Toto dávame do košíka za 20, podľa mňa to bude tiež pekný detail, takže do koša. OK, takže už pár vecí máme v koši, takže potom si to nejako zrekapitulujeme, pozrieme si a som zvedavý, koľko budem dokopy platiť. Keďže to je AliExpress, tak dúfam, že nie je veľmi veľa a každopádne za tú kerku, čo tu mám doživotne, by som mohol mať nejakú zľavovú kartu aspoň. A ešte jednu vec, čo absolútne hneď to som mal ako prvé objednať toto. Audi A4 a dáme si mirrors, zrkadla, alebo mirrors. To mi nájde, hádam.
To je ono. Yes. Toto som tiež už videl, ako nebudem sa tváriť, že tu vidím nejakú novinku alebo niečo, už som tu trošku pozeral, len som čakal na toto video, kým budem môcť to poobjednávať a vám to natočiť. Takže ideme do toho, sú tu rôzne inak. Ale chcem, aby tam bola táto vec, aby tam bol ten vyčnelok, alebo jak to mám nazvať, to vyzerá strašne dobre a agresívne. Ideme si pozrieť aj nejaké recenzie, alebo teda dole, čo ľudia dávajú fotky, keď naobjednávajú takéto diely. Za to super. Úplná blbosť, úplný detail a jak to zmení úplne ten štýl, ten šmrnc toho auta. No dobre, tu je jedna hviezdička, odtiaľ to objednávať nebudeme. To si dáme, toto si pozrieme, jak to vyzerá. A už tu máme fotky. To je jak to je rozbalené. A tu už je to na aute. A vyzerá to mega dobre. Pozeraj sa na to. Čo si blázen? To bude pecka. OK, takže to hneď musíme objednať. No ešte si pozrieme pár fotiek. Vyzerá, že to sedí dobre. Toto je síce A3, ale to je jedno. Ako není to jedno, objednám na A4 samozrejme, ale čo sa týka týchto fotiek, pozri sa, ako to vyzerá. To yes! To bude bomba. To bude bomba ozaj. Dobre, objednávame na B8 a 4, ale vyzerá, že na A3 a 4 a 5 že sú rovnaké, ale neverím tomu, lebo to je B8 a B8,5. A viem, že B8,5 má iný ten kryt toho zrkadla ako B8. Minimálne rozdiel je v tej smerovke, ktorá je v zrkadle. Takže musím si pozrieť priamo na B8. OK, našiel som to a konečne to není v nejakom karbóne, je to pekne v čiernej lesklej a je to na Audi A4 B8. Je to aj na A6, C6, Q3, A3, no a to dúfam, že to bude pasovať. Budem tomu veriť, objednávam. Takže šup ho do koša. No a rovno mi tu vyskočilo a pozri sa, keď už som to dal do koša, tak potrebujeme denné svietenie, kde mám žlté žiarovky, tak potrebujem, aby to svietilo na bielo pekne a dúfam, že silno a nie žiadne kahančeky. Vraj tam idú 4 kusy. Výmena nie je úplne taká jednoduchá, ale ja sa roboty nebojím, ako viete, takže pustíme sa do toho. Recenziu tu nevidím. Rád by som si pozrel nejakú fotku, lebo to je taká fotka, vieš, to... Jaj. Keď to chcú predať, tak aj na ružovo môžu svietiť. Každopádne viem, že označenie týchto svetiel je P13V, 2V samozrejme. Ide to do tých denných svetiel, ktoré mám. No, tu už je nejaká fotka. Ale iba jedna, to vážne? No, neviem, no, 5,50 je za pár a potrebujem tam 4, takže neviem, no, 11 eur, zľava 50%, no kokos, nezober to. Objednáme teda 4 kusy, 2 páry a dúfam, že to bude svietiť dobre, lebo tuto tie recenzie moc nie sú, čo je škoda, ale škoda, že to ľudia tam nedávajú recenzie, alebo teda málo dávajú. Mimochodom mám kamaráta, ktorý mi ukázal, že tu na AliExpresse si ľudia objednávajú všelijaké erotické hračky a potom dávajú recenzie a dávajú fotky baby v spodnom pradle a podobne, takže... Nice. Mám zvrátených kamarátov asi. OK, hádžem ich do košíka. Čo by som tu ešte také pozrel? Čo by tu ešte sa mi také hodilo? Dáme si ešte Audi A4 B8. Čo mi tu nájde? Toto čo bolo? To som... Joj, už mi to ušlo. Bolo tam niečo z palubovky. Ešte niečo mi to nevyskočí. No nič, nebudem to tu naťahovať, predĺžovať. Ideme sa pozrieť na košík. Koľko utratíme z AliExpressu za tieto decentné diely. Naozaj treba brať tieto veci s nadhľadom, lebo to sú všetko decentné veci. Dúfam, že to bude pasovať a uvidíme, aspoň si dáme nejakú recenziu. Dobre, takže máme tu teda Lipko, máme tu difuzor, máme tu také tie bočné splitríky, máme tu krydielko, alebo teda nadstavec krydielka, máme tu tie bočné... Veď vy viete, čo tam na tom kufri vzadu. Máme tu krytý zrkadiel, tie rozhodne potrebujem, a ledkové svetlá, alebo ledkové žiarovky, ledkové žiarovky do denného svietenia. Máme to za 150 eur a myslím si, že sa to absolútne oplatí, pretože je veľa stránok, ktoré ponúkajú rovnaký alebo podobný sortiment. Ideš?
podobnej kvalite. Nehovorím, že to vždycky je pravidlo, ale je dosť pravdepodobné, že keď si pozrite len krídielko, tak tam máte stopade len za to krídlo. A ostatné veci, chápeš. Samozrejme nejdem hejtovať a hovoriť, čo je dobre, čo je zle. Každopádne toto si objednáme, tieto veci si objednáme a urobíme si takú recenziu, či sa to oplatí alebo sa neoplatí. Takže ja idem do pokladne a hneď sa vám hlásim. 58,50. OK, takže veci máme objednané, máme ich zaplatené. Teraz už len musím čakať, kým to všetko dorazí. A ja budem netrpezlivý, pretože ja potrebujem všetko hneď a budem sa na to tešiť, pretože chcem niečo aj pre vás natočiť. Toto je jediná taká, alebo teda není to jediná, ale je to nevýhoda toho AliExpressu, že musí človek čakať, kým to dorazí. Niekedy je jednoduchšie si priplatiť a máš to viac menej hneď, alebo na druhý deň, alebo do týždňa. Ak je niečo, na čo som zabudol, tak mi to pripomeň dole v komentári, rád si to pozriem, prečítam, keď tak pošli link. Všetky tie veci, ktoré som ja objednal, tak máte dole v popise videa. Tam sú linky, ktoré presne každého produktu, ktorý som objednal. Ak chcete, tak si to kľudne pozrite. Po prípade naozaj, ak by vás napadla nejaká vec, kľudne nejaká somarina, ja som aj rozmýšľal, že budem robiť nejaké recenzie, objednám niečo z AliExpressu a urobím na to recenziu. Takže ak by vás niečo naozaj napadlo, niečo ideálne, čo sa týka auta, tak dole do komentáru s tým a ja sa tomu pozriem na zubek. Veď pamätáte si ten fejkový blow-off ventil, ktorý som dal na oktávku? To je hrozné. Strašne sa hábim. Ako bola to celkom prdel. Tak som normálne rozmýšľal, že niečo také podobné by som spáchal znovu a my to teda s formou videa nejako odprezentujeme a zrecenzujeme. No a teda objednané diely máme, už nejaké veci už mám nachystané na Audinu, takže s natáčaním sa bude pokračovať. Akurát, že tak, jak ste si mohli všimnúť na začiatku videa, že na mňa ide nejaká chrypôčka alebo niečo, nejaký kašlík. Ale ja som myslela, že je iba prechladnutý. Nezľahčujte to, madam. Toto je mužská chrípka. Takže si dám chvíľku pauzu, som rád, že som toto natočil. No a ja sa idem teda pod paplónik vypotiť niekde, aby som nedostal tú našu mužskú smrteľnú nemoc zvanú chrypočka. Tak ďakujem, že ste pozerali nové video. Ak nemáš odber, tak to správ, pre teba to je tlačítko, pre mňa to je motivácia ďalej točiť a nahrávať nové videá. Ak sa ti video páčilo, hoď tam like. No a my sa vidíme čoskoro, tak sa majte. Čaute.